Rado, všetci píšu, že nakrej mi dojme nové video a ty to vieš, kamo, to videjko je brutál. No, to bude zase taká kokotina, ne? Minule som pozrel a to bola najväčšia sračka. Najväčšia sračka. No, ukáž, naked banana. Nemal by som stres, ale mal by som tento, rozmýšľal by som o tom, že prečo je to tak, vieš, že je to nespravodlivosť. Keď je kamarát GI, či to nie je toto? To je také iné. Hej, to je toto. Keď je kamarát GI, no daj. Počkaj, Ríšo, ja keď tak rozmýšľam, tak ten Miloš už podľa mňa není buzerant. On je to už jeden sympatický mladý heterač. A ja som to všiml to. On sa určite zmenil, lebo o tej, že pa... Čauky. Ježiš, nazdar, Miťo. My akurát sme o tebe v dobrom rozprávali. Nehovorí. No. Vážne? A o čom? Čo také? Čo vy tu teda? Čo ty? Kamu, čo ja? No čo, čo asi? Homba za žalúďmi. Akože za akými žalúďmi? No no je žalúde, neviete žalúď? A to teraz je dobré obdobie na to, tak zbieram. Počkaj, a tie žalúde, to ti ešte akože fakt tak chutí, ako kedysi, stále si toto taký zažratý? No, dá sa povedať, že ešte viac, ak niekedy strašne mi zachutili, ale tak to od malička, vieš, taká výchova, no. Počúvaj ma, mne sa zdá, že ide búrka z Karpat, tak my s Ríšom pôjdeme, lebo my sa bojíme. Búrka? No. Tak to asi... mi nehovor, že je búrka, tak to idem s vami, lebo ja sa doserem. Hej, ja, ja som myslel tak, že pôjdeš s nami aj búrky. Ty. Dobre, lebo ja búrky neznášam. Búrky, fakt akože. Hej, tak teda pomeň, no. Kam ideme? Chalani, pomeň niekam na vínko spolu. Dobre, no. Počkaj ma, ideš prvý? Ide, ide. To by si nešiel za nami, vieš? No tak čo, chlapi, čo vymyslíme? No, ja by som išiel domov. Ja som otvorený každým možnosťam. No, to čo majú v tom ja aute? Ja sa nikomu s prepačením otvárať nebudem. No, dobre. Tak pomeň na vínko. Všetci traja. Môže byť. Dobre. Hej. A predtým, jak odídeme, tak to tu trošku vám ho tu vykurím. Prosím, ako? Že vám ho tu vykurím, nech sa lepšie cestuje. No, tak mne ho kuriť nebudeš, áno? Ja už nie som otvorený každým možnostiam. Proste, ja ty si myslíš, že to len tak? Že mne by sa postavil? Pri tebe? Mne ho kuriť proste, nebudeš mi ho kuriť. Chlapci, ale ja myslím auto. Ježiš, ja, počkej. Ja auto. Ja. Bože, vy sa nezmeníte. Akože ste môj felas, som iný, ale fajčiť by som vám nefajčil. Joj, Viki, teda. Jedine, že by, hej. No jedine, že by ne. No tak jedine, že by ne, ne? Jedine, že by som bol vonku s chalanmi, prál, žehlil, cvičil, menej cvičil, nudil sa. No vidíš, a? Vidíš, a nič z toho sa nejde, ne? Však dneska je pokoko zábavy. No akože, celkom sa to schyluje k nude. Joj. Nejdeme, no ne? Na to víno už. No dobre, tak poďme. A dajte si pásy, trošku vám prevetrám výfuky. Tak na zdravie, chalani. Kurva, ale Braňušek, zahrajme na nulo tu trošku. Ináč sranda, jak tá fľaška išla tak ľahko otvoriť, ale to bolo ešte masné z mojej prdele. Branči. Včera čo, aká bola tá fanička, čo? Však moje fanička je legendárne. No. Jaj, som zobral dej z Rumunska fajku, aj s tabakom. Čo je tam ten... No, no, no. Či to ako len plebi nepíšu, jaj? Čo myslím, že tak dosť dali. Okay. Idem aj ja. Som si tak povedal, a čo vie čo, aj mi treba čo. Počkaj, tebe treba? No aj. Chcíš áno? Dobre, ja nechcem nič ako, ale už od asi 2.26 ma to nudí. No tak toto je náhodička, tak ja idem s tebou akorát na hajzel a som sa došťal. Tak ja nejdem už teda, no. Tak idem sám. Zakávam. Toto je moja priateľka. Thank you.
keď je kamarát gay a rovno moje video tu predtým, či potom. Chlapčekovia moji, prepáčte mi, ale to ako, ja neviem, asi im dochádzajú napady a je to absolútne nevtipné, absolútne nezaujímavé, absolútne nudné po pár minútach pozerania videa a je to proste, že... Neviem, ako vám to mám povedať. Neviem, ako mám k tomu... Chápeš? Je to nudné. Ľudia absolútne ne... Iní boli, som zvyknutý na Naked Bananas. Na ľudí, ktorí proste prišli a ukázali, akí sú... akí sú ľudia, ako sa správajú. Typy ľudí, typy vodičov, typy títo proste... Typy bitkárov, toto boli Naked Bananas. Teraz to je nejaké... Ja neviem. Že chlapci, treba nám dať jedno video toho týždňa, inak proste na mne príde celá výplatka, tak rýchlo niečo vymyslíte, vymyslia a natočia to za 10 minút a idú proste domov, chápeš? Bohužiaľ. Pererer. Lebo ty máš vždy záživné. Tak ste mi poslali videjko, nech sa neho vyjadrím, no tak ja... Ja poprvé nerobím videjka, ja robím streamy. A... A vy ste písali, že to je super video, neviem kto to tam písal, že to je pecka, či to je jeba video, či čo mi tam kto napísal. Tak som... Som povedal, že je to nudné, no tak je to môj názor. Bez nápadu, chápeš?